Dobrý deň, vítajte na ďalšej videolekcii z Nemčiny. Týka sa nepravidelných slovies, ale je to už druhá časť, tak ak ste nevideli prvú, prosím vás, pozrite si ju. Nepravidelné slovesa menia kmeňovú samohlásku v druhej a v tretej osobe singuláru. Ukážeme si ďalšie slovesa. Nehmen, vziať alebo brať. Samohláska E sa mení na I. V tomto slovese ale mení sa aj kmeňové spoluhlásky. H a M sa menia na dve NK. Ale znova je to len v druhej a v tretej osobe singuláru. Čiže poďme časovať. Ich nehme, du nimmst, er sie es nimmt, wir nehmen, ihr nehmt, sie sie nehmen. Schlafen, ďalšie často používané sloveso, znamená spať a A sa mení na E, čiže du schläfst, er schläft. Halten, držať. A sa mení na E. Du hältst, er hält. Laufen, bežať. A, U sa mení na oj. Ich laufe, ale du läufst, er läuft. Helfen, pomôcť, pomáhať. E sa mení na I. Ich helfe, du hilfst, er hilft. Lassen, nechať. A sa mení na E. Ich lasse, du lässt, er lässt. Ďalšie nepravidelné slovesa môžete nájsť v gramatických príručkách, v zozname nepravidelných slovies, ale takisto v slovníkoch nájdete vždy uvedenú aj tú samohlásku, na ktorú sa mení v druhej a v tretej osobe.